Je agentúra môj šéf alebo zamestnávateľ? Nie je. Jednoducho povedané, agentúry majú takisto svoju živnosť, hlavne tie pôsobiace v Rakúsku. Pracujú na základe živnosti, ktorá sa volá Organisation de Personenbetreuung, a vy, opatrovatelia, pracujete so živnosťou, ktorá sa volá Personenbetreuung. Tieto dve skupiny živnostníkov sú na VKO v odbornej skupine alebo vo Fachgruppe Personenberatung a Personenbetreuung spoločne. Ale každá jedna autonómne za seba. Agentúra v podstate je niečo také, ako keď si chystáte sa na dovolenku a rozmýšľate, že či teda nájdem si dovolenku sama, zorganizujem si všetko sama, ubytovanie, cestovanie, nejaké tie aktivity, alebo mám možnosť, že si na to angažujem cestovnú kanceláriu, ktorá mi sa o to všetko postará a v podstate ja jej za to zaplatím. Takto fungujú aj agentúry v opatrovaní. Vy ako opatrovateľka v Rakúsku máte svoju samostatnú živnosť s tým, že máte na výber si vybrať, že OK, dokážem si nájsť klienta sama, som tak samostatná, že viem, ktoré dokumenty potrebujem k nástupu, viem, ako pracovať, viem si zorganizovať diplomovaný personál, ktorý mi vystaví delegáciu, viem si nájsť klientov sama, viem si postaviť tú svoju zmluvu, viem sa nahlásiť na bývanie u klienta sama. Vtedy agentúru v podstate nepotrebuješ. Keď to nevieš, tak na to, aby si sa dostala na trh do Rakúska, potrebuješ podporu. A vtedy sa obrátiš na agentúru. Znamená, že si hľadáš svojho partnera, ktorý ťa počas tvojho podnikania v Rakúsku bude sprevádzať a bude ťa podporovať svojim servisom. Tu musíte dbať ale na to, že agentúra nemá zákony, ktoré služby musí vám ako ponúkať. Tak ako vám nikto nesmie povedať, že musíš toto a toto robiť, keď to robiť nechceš. To je práve tá výhoda živnosti a sa to volá, že Weisungsfreiheit po nemecky, kde ty máš možnosť nejaké veci alebo nejaké kompetencie, ktoré ti chcú dať, máš možnosť to normálne odmietnúť bez toho, aby si porušoval nejaký zákon. Takže odporúčam, kým prídete do Rakúska, alebo keď už na tom rakúskom trhu ste a rozhodnite sa teda pre spoluprácu s agentúrou, pretože nechcete sa zaoberať hľadaním klienta, vysvetľovaním toho, čo opatrovanie je. Agentúra za vás môže ísť na miesto u klientovi domov, skontrolovať, či sú podmienky na bývanie v poriadku, či má klient pre vás aj vlastnú izbu, ako je to v zákone. Toto všetko pre vás robia tie solidné agentúry, ktoré kým podpíšu zmluvu s novým klientom, si preveria všetky údaje na mieste u neho doma. Takže nie, agentúra nie je váš zamestnávateľ a aj keď pracujete s pomocou alebo sa spolupráce s agentúrou, tak ste stále tým istým živnostníkom, ako by ste pracovali bez agentúry. Akurát, že keď sa rozhodnete pre spoluprácu s agentúrou, tak je dôležité, aby ste si prečítali zmluvu, ktorú vám daná agentúra pomáha. Keď v nej je servis, ktorý vám vyhovuje a podmienky, tak to môžete zaplatiť. Keď ten servis nevyhovuje, tak hľadajte agentúru, ktorá vám tento servis ponúka. Ale neexistuje žiaden zákon, ktorý by hovoril, že agentúra musí robiť toto a toto. V Rakúsku ale existuje tzv. Pečať kvality pre agentúry, volá sa to ÖKZ. A tieto agentúry, ktoré sa dobrovoľne dali certifikovať, prešli tým procesom, tie už musia nejaké tie konkrétne nariadenia dodržiavať. A aké, to vám vysvetlím vo videu priamo na tému certifikát agentúr. Klient, opatrovateľka, medzi vami máte zmluvu, ktorá sa volá Betreuungsvertrag, zmluva o opatrovaní.
medzi klientom a agentúrou je zmluva Vermittlungsvertrag. Znamená zmluva o sprostredkovaní, pretože agentúra klientovi sprostredkúva službu danej opatrovateľky, ktorá je samostatný živnostník. Medzi opatrovateľkou a agentúrou sa podpisuje zmluva, ktorá sa volá Organisationsvertrag. Organizačná zmluva, pretože agentúra pre vás organizuje klienta a podáva vám servis. Ako vidíte, tieto všetky tri strany v trojuholníku sú v podstate samostatné jednotky. Dôležité je ale vedieť, že klient a agentúra bez opatrovateľky nemôžu ponúknuť ako agentúra klientovi opatrovanie a klient len s agentúrou bez opatrovateľky sa nedostane k opatrovaniu, k vašim službám. Tento trojuholník je ale rovnocenný. Tu nehraje rolu agentúra, že je váš šéf, alebo klient, aby bol váš šéf. Je to rovnaký, sa to volá Vertragspartner. A tu je ale dôležité podotknúť, že tak ako vy, keď podpíšete zmluvu s klientom, tak musíte dbať na to, čo je v zmluve podpísané, dohodnuté. Takisto to musí klient dbať na to, čo bolo podpísané, za akú cenu, tak len to robíte. A takisto je to pri vzťahu agentúra, opatrovateľka. Keď sa teda rozhodnete spolupracovať za agentúru alebo s agentúrou, je veľmi dôležité si predtým naozaj prečítať zmluvu, čo ponúkajú a podpísať to len v prípade, že s tým servisom a s tými cenami súhlasíte. Pretože keď zmluvu podpíšete, tak je samozrejme povinnosť, a je to aj etická, aj obchodná povinnosť, dodržiavať tie dohodnuté podmienky, ktoré boli v zmluve. Nedá sa teraz, že požiadate si agentúru, aby vám našla klienta, založila živnosť, nahlásila vás u klienta, pomohla vám s organizáciou, flagebed a rôzne veci, nahlásenie na úradoch a potom už keď všetko funguje, tak si poviete, no tak ja už nepotrebujem a zrušíte agentúru tým, že poviete klientovi, počúvajte, agentúru už nepotrebujeme, takže môžeme ju zrušiť. Stáva sa to, áno, v určitých prípadoch som aj ja za, keď nie sú dodržané podmienky zo strany agentúry, ale je to aj vec etiky a je to vec spolupráce a charakteru, že keď sa k niečomu zaviažem, tak sa to snažím dodržiavať, ale musí to samozrejme aj tá druhá strana. V tomto trojuholníku funguje všade, z každej strany na každú stranu, dvojtyžňová výpovedná lehota ku koncu mesiaca. Takže najlepšie je ukončovať, keď zistíte, že OK, nastúpila som ku klientovi, niečo mi tam nepasuje, alebo niečo nefunguje, alebo predsa je to dosť náročné na to, čo ja dokážem, alebo čo mi môj zdravotný stav dovolí. V kľude môžete ukončiť zmluvu s dvojtyžňovou výpovednou lehotou. Dbajte na to, že vy nemôžete klienta nechať len tak. Proste tam ide o ohrozenie zdravia a vašou povinnosťou ako opatrovateľka je si nájsť náhradu za seba, keď odídete. A buď to dáte vedieť svojej agentúre, alebo si hľadáte náhradu same. Čiže je na to potrebné mať zmluvu a v podstate otvorenú aktívnu živnosť. No, rozoberme si, že čo je záskok. Záskok je len také naše pomenovanie na miesto, na ktorom nepracujeme pravidelne, ale kde ideme v podstate ako výpomoc kolegyni, ktorá napríklad nemohla nastúpiť na svoj turnus. Takže áno, záskok je úplne normálne, legálne pracovanie a na to by mala byť zmluva, akurát, že nie ako normálne zmluvy sa volá, že unbefristet, neobmedzená, ale mala byť podpísaná normálne s dátumom od do. V tomto období je táto zmluva platná, v ktorom vy v podstate vykonávate svoj servis pre daného klienta
ako záskok. Samozrejme, že na to musí byť aktívna živnosť a samozrejme aj tá zmluva musí byť platná. Pri záskokoch musíte dbať ale na to, ak máte svojho klienta stáleho, ktorý poberá štátny Förderung na 24-hodinové opatrovanie, u ktorého ste aj nahlásená na sociálministérium s tým, že ste áno, pevná opatrovateľka, stála opatrovateľka v tejto rodine. Musíte dbať na to, aby ste robili keď záskok u klienta, ktorý tento Förderung nepoberá, pretože automaticky ten klient, u ktorého robíte záskok, stráca nárok na tých 400 eur za vás ako opatrovateľku, pretože vy ste už s tým Förderungom nahlásená u svojho stáleho klienta. Kto vystavuje faktúru za prácu opatrovateľky? Už sme si vysvetlili, že každá jedna opatrovateľka pracujúca v Rakúsku má založenú v Rakúsku aj živnosť. To znamená, že je samostatný živnostník a za svoje dielo alebo prácu si musí vystavovať faktúru sama. Najlepšie odporúčam opatrovateľkám sa dohodnúť s klientom už úplne na začiatku na systéme, kde cirka 3 dní pred koncom turnusu vystavíte faktúru klientovi. Na to sú rôzne buď predtlačené formuláre, kde si vy vždycky zaktualizujete len svoj dátum turnusu, koľko odpracovaných dní, koľko na deň podpíšete, dáte to vystavené klientovi. Odporúčam 3 dní pred koncom turnusu, tak aby aj klient alebo rodinný príslušník alebo zachvalter po prípade, keď je v hre, aby mali čas si na to sadnúť a aby tú faktúru vám zaplatili a vy, aby ste už na konci turnusu odchádzali domov už s vyplatenými peniazmi. Niekedy ale sa stáva, že pracujete cez agentúru, ktorá využíva možnosť tzv. Trojhandkonta. Trojhandkonto je legálna možnosť medzi dvoma živnostníkmi, ktorí si dohodnú, že jeden živnostník faktúruje prácu za druhého živnostníka a následne ho tým vyplatí. Takto fungujú väčšinou napríklad tí živnostníci na stavbách. Je veľká firma a tá firma ich nezamestnáva, tá firma si nájde živnostníkov na dané odvetie. Tí živnostníci pracujú v podstate na jednom auftrágu spoločne. Ten, ktorý ten auftrag platí, to zaplatí tej veľkej firme a tá veľká firma potom na základe tej dohody, ktorá bola podpísaná s tými malými firmami, ich vypláca. Je to úplne legálne, na čo ale musíte dbať, alebo čo vám odporúčam je zistiť si, aká splatná doba je u klientov s týmito trojhandskontami a ako dlho trvá, kým vám tie peniaze tá daná agentúra vyplatí. Nie je to ťažké, v podstate je to vo veľa prípadoch aj praktické, ak naozaj to faktúrovanie zo strany agentúry funguje tak, ako by malo. Znamená, že majú dohodnuté dni, kedy vyplácajú a vy sa o tie peniaze už nemusíte starať, pretože tá agentúra to dopredu vykasíruje od vášho klienta vo vašom mene a následne vám to pošle na vaše konto. Ak daná agentúra nedodržiava tie časové úseky od vyplácania a musíte dlho čakať na peniaze, samozrejme tým porušuje agentúra svoju zmluvu, ktorú vám dala na podpis a vy sa voči tomu môžete ohradiť. Ak s týmto systémom trojhandkonto vôbec nesúhlasíte, tak si hľadajte agentúru, ktorá túto službu vôbec neponúka. Sú aj také, je ich dosť, len treba hľadať. Na druhej strane musíte byť vy taká šikovná, aby ste si tú faktúru vedela vystaviť sama. A tá faktúra, aby bola aj taká, aby ju ten Finanzamt a SVS a daňové úrady a všetko dookola aj akceptovali. No a čo
musí byť základom faktúry, to si povieme potom v ďalšom videu. Na Slovensku máte zdravotnícke vzdelanie. Prečo ste teda v Rakúsku len opatrovateľka? Jednoducho povedané, vaše zdravotnícke vzdelanie z inej krajiny, keď chcete v tomto obore pracovať v druhej krajine, napríklad v tom prípade v Rakúsku, je nutné si toto vaše vzdelanie dať nostrifikovať, preveriť, čo znamená, koľko praxe máte, koľko teórií máte z rôznych oborov a ktoré obory vám chýbajú alebo ktoré obory máte navyše. S takto nostrifikovaným vzdelaním potom môžete samozrejme pracovať podľa stupňa vášho vzdelania buď v hajmoch, alebo v nemocniciach, alebo v rôznych zariadeniach. Kým v Rakúsku pracujete na živnosť, Personenbetreuung, teda opatrovanie, tak musíte dodržiavať rámcové nariadenia danej živnosti. A tá daná živnosť určuje to, že vy ste v podstate opatrovateľka, nie ošetrovateľka. To znamená, že ste skôr niečo ako pomocná ruka, predĺžená ruka rodinných príslušníkov. Môžete vykonávať všetko to, čo rodinný príslušník, plus niektoré ošetrovateľské úkony, napríklad ako je, čo by som povedala, áno, píchanie inzulínu, napríklad meranie tlaku, alebo aj také obliekanie, vyzliekanie, transfer sú už naozaj pflegerische ošetrovateľská Tätigkeit, pretože ten človek má už nejakú tú diagnózu a tam musíte vedieť, kde ho môžete chytiť, ako ho môžete položiť, čo ho bolí, na čo treba dávať pozor. Tieto ošetrovateľské úkony, teda pflegerische Tätigkeiten, môžete vykonávať ale len za predpokladu, že na to máte vystavenú delegáciu. V krátkosti delegácia je písomné povolenie od lekára alebo od diplomovanej sestry, záleží o aký úkon ide, ktorý vás osobne v podstate vám vystaví potvrdenie, že áno, preveril si, či ste schopná ako opatrovateľka tieto úkony vykonávať a podpíše vám na to delegáciu. Tá delegácia je nutné ju aktualizovať. Ja to vždycky hovorím, že tam, kde nie sú ťažké prípady, stačí raz do roka. Tam, kde sú ťažšie prípady, pozerám podľa stavu klienta, či sa niečo zmenilo, či sa niečo zhoršilo a vždycky si to dávam extra opečiatkovať lekárom s aktuálnou pečiatkou, dátumom, že áno, táto delegácia bola aktualizovaná. Čo ešte odporúčam k aktualizácii delegácie je priložiť tzv. Medikamentenliste, je to zoznam medikamentov, ktoré váš klient alebo klientka momentálne pravidelne užívajú a pri každej zmene napísať nový zoznam, na to vám viem poskytnúť aj formulár, vypísať tam názov liekov, dávkovanie podľa toho, ako to lekár naordinoval a ísť s tým k lekárovi a nechať si to automaticky znova abštemplovať s novým dátumom. Takto, keď príde kontrola zo sociálministéria ohľadom Forderungu, sa nemusíte ničoho báť, pretože máte delegácie na ošetrovateľské úkony, plus máte aktuálnu medikamentenliste, na základe ktorej vy potom už našachtlované medikamenty podávate svojemu klientovi. Striedanie kolegyň v rodine alebo mimo rodiny. No, v každom prípade nemôže klient ostať sám. Záleží to samozrejme na jeho zdravotnom stave a na tom, ako ste sa s rodinou dohodli a ako to máte písomne uvedené v zmluve. Ja vždycky odporúčam na prvé striedanie, keď nastupujete jedna alebo druhá k novej rodine, aby ste si našli čas na to, aby vás daná opatrovateľka v rodine vedela zaškoliť. Tam nejde o to, že jedna je múdrejšia ako druhá, ide o to, aby ste si predali jedna kolegyňa druhej informácie a s tými informáciami, aby ste sa snažili pracovať čo najlepšie a tak, ako to je zažívané u klienta.
nezhody medzi opatrovateľkami, že jedna robí tak a druhá robí tak, zbytočne komplikujú situáciu pre rodinu a tým pádom sa to vykresluje na tom, ako jednajú s vami opatrovateľkami. Vždycky je v týme jedna tá, ktorá je aktívnejšia a tá, ktorá je menej aktívnejšia, ale zase robí nejaké iné veci. Ako kolegyne by ste mali držať spolu, mali by ste sa doplňať, mali by ste sa dohodnúť, ja som v tomto dobrá, takže môžem robiť toto, ty si v tomto dobrá, môžeš robiť toto. Rozdeliť si to ale na turnus spravodlivo, pretože obidve ste tam kvôli peniazom a obidve chcete pracovať v kľudnej atmosfére. Pri striedaní dbať na to, aby klient neostal sám, aby ste mali vypísanú dokumentáciu tak, že keď príde tá kolegyňa na svoj turnus, aby si mohla prelistovať späť v dokumentačnej mape, čo za tie posledné 2 týždne, keď tu nebola, čo bolo, nejaké zmeny, či sa zlepšil stav, zhoršil stav, nejaké zvláštne situácie, ktoré v bežnom živote sa stávajú. Tým pádom je už informovaná a vie sa na to všetko pripraviť. Nerobte si zle v rodinách, pretože v podstate to uškodzuje len buď jednej alebo druhej, v najhoršom prípade obidvom, pretože klient, keď si hľadá opatrovateľku pre svojich rodičov, tak to hľadá aj s tým, že chce mať kľud, to Entlastung, aby sa nemusel starať o určité veci a za to si aj platí. Ak ten pocit nedostane, že má viacej roboty s vami ako so svojou mamou, tak je automaticky nespokojný a potom môže sa stať, že bude hľadať novú opatrovateľku. Takže ešte raz, pri striedaní odporúčam pri prvom striedaní striedať tak, aby ste mali dostatočne času na to si vymeniť informácie o stave klienta, ako to funguje v rodine, aké sú návyky, čo klient nemá rád a podobne. Pri normálnom striedaní je dôležité, aby bola vypisovaná dokumentácia denná, kde vaša kolegyňa a aj vy samotné, keď sa vrátite na turnus, si môžete prečítať, že čo sa stalo a je to v podstate aj vaša právna ochrana. A čo je tá takzvaná dokumentácia, ktorú sme v tomto videu už viackrát spomínali? Vy ako opatrovateľky živnostníčky v Rakúsku máte automaticky zákon, nariadenie o tom, že musíte viesť dennú dokumentáciu u klienta o tom, čo ste v daný deň urobili. Niektoré to máte vo forme zošita, niektoré vo forme formulárov, kde si v podstate svoje úkony len zakrižikujete. Táto dokumentácia je veľmi dôležitá pre vás, hlavne ak sa niečo stane klientovi. Lekár sa môže pozrieť, kde problém začal, alebo čo sa v tom procese opatrovania vlastne stalo. Chráni vás. Vy nemáte za úlohu ako opatrovateľky vyriešiť teraz všetky problémy klienta a celej rodiny a celého sveta. Vy máte za úlohu daný stav a dané situácie zadokumentovať, oznámiť to rodinným príslušníkom alebo zmluvnému partnerovi, oznámiť to lekárovi, v prípade, keď máte v týme diplomovanú sestru, tak oznámiť im to, zapísať, kedy ste to oznámili a tým pádom ste z hry vonku, keď sa niečo stane, vy ste chránené, vy ste si svoju povinnosť, ktorú vám ukladá zákon, urobili. Ak takéto formuláre na dokumentáciu nemáte, napríklad aj na delegáciu alebo na tú spomínanú medicamentál liste, napíšte mi, ponúkam vám to v online forme, pošlem na e-mail, vy si to vytlačíte na každý turnus a máte to zabezpečené v kľude. Odporúčam vám tú dokumentáciu si vždycky po turnuse ofotiť, pretože dokumentácia musí ostať na mieste tam, kde to opatrovanie je, ale vy máte povinnosť nechávať u seba aj pre svoju zložku a minimálne 3 roky to mať zabezpečené. No a takto v skratke sme si zhrnuli pár odpovedí na otázky, ktoré mi píšete v správe. Ponúkam vám môj kancelársky servis pre vás,
s tým, že ak potrebujete vystaviť faktúru alebo formulár, dokonca logo, objednať si vizitky, alebo napríklad aj webovú stránku, alebo úplne normálne formuláre na delegáciu, dokumentáciu, zmluvy, splnomocnenia, napíšte mi. Okrem toho si môžete u mňa objednať online telefonickú konzultáciu už podľa potreby a podľa dohody. Nájdete ma na internete a hlavne na mojej stránke www.bibianakudziová.com.